Donnell McIntyre, investigatívny novinár známy svojou neohrozenou prácou, keď konfrontuje nebezpečné zločinecké organizácie, sa vydal odhaľovať modernú podobu medzinárodného zločinu. Spolu s ním navštívime niekoľko najznámejších miest na svete a stretneme sa s členmi kriminálneho podsvetia, s policajtmi a miestnymi obyvateľmi, aby sme sa dozvedeli, ako v skutočnosti vyzerá život v najdrsnejších mestách sveta. Prišli sme do domova jednej z najbohatších a najnebezpečnejších zločineckých organizácií na svete. Desí ma to. Môj život visí na vlásku. Mesto má takmer 3000 ročnú históriu. Tí ľudia na mňa zazerali, chceli ma zastrašiť. Sme v talianskom Neapoli, aby sme odhalili temnú stránku tohto nádherného mesta, ktoré dýcha kultúrou a históriou. Na magistrát. Potrebujú získať posledné povolenie, aby mohli akciu spustiť. Stojíme pred miestnym úradom v Casal di Principe, pretože dnes ráno si potrebujeme pripraviť oficiálne podklady, aby sme mohli skonfiškovať majetok, ktorý vlastní Camora. Nedávno sme tu mali problém s domom, ktorý patril Camore, a prenajímalo si ho na to. Tento nepríjemný prípad sa rozoberal v médiách tesne pred Donnellovým príchodom do Neapola. Kľúčový muž Camory, Antonio Jovine, stíhaný pre vraždu a jeden z 30 najhľadanejších zločincov v Taliansku, údajne prenajímal svoj dom predstaviteľovi NATO. Po získaní povolení sa môže Silvana a DIA preukázať povolením na prehliadku daného domu. Pár minút potom, ako sme prišli, na mňa začali zazerať ľudia z veľmi drahého Mercedesu. Vyzerali veľmi majetne a odvrátili hlavy, keď sme na nich namierili kameru. Jednoznačne šlo o pokus zastrašiť náš filmársky štáb a aj mňa ako novinára. Donnell oslovil ľudí, ktorí v tomto dome bývajú, aby zistil, či vedia, že jeho majiteľ je členom Camory. Dobré ráno. Počul som, že ste sa vraj nechtiac stali podporovateľmi Camory. Nechtiac? Mohli by sme sa porozprávať. Áno. V článku písali, že ste si podobne ako ďalší zamestnanci na to náhodou prenajali dom, ktorý patrí Camore. Áno, bola to čistá náhoda. Je to tu krásne zariadené. Bývame v peknom dome a náš domáci je príjemný človek. A z ničoho nič jedného dňa prišiel do nášho domu pán z odboru financií a povedal nám tú nepríjemnú správu, že tento dom bol zhabaný na základe zákonov na boj s mafiou. Bol to absolútny šok. Isté, že vedeli sme, že Casal di Principe je známe vzťahmi s Camorou, ale netušili sme, že sa to bude týkať aj tohto domu. Pri odchode sa dozvedeli ďalšie informácie o tom, ako NATO nechcene podporovalo Camoru. Z policajných zdrojov, ktoré sú v kontakte s vedúcimi predstaviteľmi NATO, sme sa dozvedeli, že takýto prenájom domov vo vlastníctve Camory zrejme nebol jednorazovou záležitosťou. Domnievajú sa, že si takto od Camory prenajímajú až 2000 nehnuteľností a platia za ne od 2500 do 3500 eur mesačne. To je spolu až 50 miliónov eur, ktoré každý rok plynú do pokladne Camory. To je neuveriteľné.